Je tu ďalší diel série Rondoko quiz. Mám 5 životov, 11 napoved a len polovicu bodov za správnu odpoveď. To je nepriaznivé. Škriatok Grinch. Ostřižný. Šesťdesiatšesť deleno šesť je 11. Jihomoravský kraj. Sedem, osem, desať, dvanáct, šestnáct, to je štvorka. Štyri na druhú je 16. Čo? Nula. Nie sú to druhé mocniny, aj to bolo treba sčítať, odčítať, vynásobiť, tak je zbytočná chyba. Dve, deväť, dvakrát 5 minus 1, nepasuje to. Dvakrát 4 plus 1, ani to nepasuje. 2, 9, 7. Potom o 21, 7, 21, nárast. Niekde si to požapisujem. 7, potom 21, potom 63, je to trojnásobok. 63 krát 3, potom ešte krát 3, takže 63 krát 9. 9 krát 3 je 27, 9 krát 6 je 54, 567. Plus 282, 9, 4, 8, 8, 4, 9. Dobre. Žena za pultom, Jižina Švorcová. Ktorý obrazok je rovnaký, vrkoč nepasuje pri jednotke. Tu nie je to točiace niečo, zostáva nám 2, 3, 4, 5, tu nie sú tieto čudesa. A teraz čím sa líši, ešte vrkoč nepasuje, tu zostáva 3, 5. Treba sa rozhodnúť medzi trojkou a peťkou. Sú chyba ten spodok, takže peťka. Ideme na Francúzsku, Marseillaise. Najväčší ostrov je Grónsko. Voskovec Verich. Striedanie behu a chôdze. Bajka zviera. Lienka, dve takéto rovné tykadla, takže dvojka, trojka ide fuč, aj šeska, dva, tri, šest fuč, zostáva 2, 4, 5 bodky dookola, tu ich je málo, tu ich je málo, nejako som to zvedal, jednotka, že by to bola hneď, pasujú, dám jednotku. Medzi slepými jednoký kráľom. Veľká Británia Bčko. Príklad. Takže pes bude 8, lebo 8 krát 3 je 24. Potom mačka bude 3 mačky. Mačka bude 7. Tiger bude 6. 6 plus mačka to je 13, 6 plus 7 je 13. Priemer v strede 3, 4, potrebujeme ešte 8, aby to bola 12. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
53, 53, 53, 53, 53, 53, 53, to je 39, aby bolo 53. 13, čože? 40. No, je veď jasné, 13 plus 40 je 53. Opäť neuveriteľná chyba. Zatiaľ dve blbosti. Rio de Janeiro, Maria Terezia Habsburgovci, Neumannová bežkynia na lyžiach, Xodes ricinus, asi to bude kliešť. Kliešť obyčajný. Koľko zápaliek premiesniť, urobiť mínusku. Čo mi to pomôže? Z tohoto sa dá urobiť čo? Osmička. Neviem. Keď urobím minusku 9. Minus 1 osmička. Dáme hlasovanie ostatných 3. 3 zápalky treba premiesniť. To je pomerne veľa. 7. 6 plus 1. 7. Tak to bola prvá. 8 minus 1. Druhá. No, 8 minus 1. Osmičku robím z tohoto a z tohoto. On to presuniem na 8 minus 1 je 7. Malo by to tak byť. Koľa krajina vyhrala majstrovstvá sveta v hokeji 2018? Švédsko. 2018 Švédi. Ktorý obrazec zapadá do logickej rady? A keď to dám dokopy. Iba dať dokopy. Takže takto, takto a takto. Štvorka. Ďalšia chyba. A toto vypadne. Tretia blbá chyba. Tri chyby, ktoré nemuseli vôbec byť. 6, 12, 28. 6, 12, 28. Čo to je? 6, 12, 28, 24. 6, 12, nie 28, 18, takže na nás je to o 6, takže keď dáme 30, to bude 94. Je to také niečo? Je. Brazília, Brazília. Druhé najväčšie mesto je Brno. 5x6 je 30, 4x3 je 12, 30 je 0. Bulharsko, Sofia. Kuba, Amerika. Osem, sedem, šesť, päť. To je šeska. Na to Brusel. Medzi slovanské jazyky nepatrí taliančina, do ľahkej atletiky nepatrí hoď balónom, živorodé orol.
Navrat do budućnosti. Zemekis. Zemekis. Budućnost. Zema. Kopec. Ten to, že by... Ten sa mi nezdá, že by tam niečo išlo. A mohlo by to tak byť. Mračná. Skôr toto by som dal. Dvojka. Adolf Hitler, Orlie hniezdo, Romeo a Julia Veruna, pokračujeme, 50 centov, mám nejako okolo 8 už 24 ťažkých úloh, Twitter 2008 by som dal. Dáme vymeniť otázku. Asi nejako hneď po vojne. Aj to dám vymeniť. Ostrov doktora Moroa. Tento Wells. Vypočítajte 4, 6, 8. Takže 8 plus. Hviezdiček 1, 2, 3. Sviečok 2, 4, 6, 7, poháre 2, 10, 20. Červená a žltá, fialová, alebo oranžová, vymeníme. SpaceX, Elon Musk, dve Včka, čiže Ačko. Entuziasmus, nadšenie. Všetkrat 8,32. Šumava, Vltava. Ktorá rieka premení na Šumava, Vltava. Sme v tretine. Dve. Najstarší kamenný most je v Písku. Bík. Lamborghini. Kropková dcera nebola. Šarka alebo teta. Šarka. Dobre. Medzi vianočné obyčaje patrí odlievanie olova. V polovičke som. Cekka 2 je 6, 2 4 je 8. Najmenšie číslo, keď presunieme dve zápalky. Dvojku. 3, 2, 3. 3, 3, 3. Áno. Každá 25. 28, 39, 49, 51, 55, 56, 64, 75, 3. Hymna Šalamúnových ostrovov, asi toto.